Ahojte. Tento dres, ideálny do altánku alebo do malých kuchyň, je super, pretože sa dá pekne zložiť. A dá sa zakryť. Je to úplne jednoduché. Dres je z nereze. Má takú brúsenú matnú úpravu, veľmi šik. Je k tomu voliteľné dávkovať mydla, ktorý akože funguje dobre, alebo teda saponátu. Doplňa sa len jednoduchým vytiahnutím. Tam dáte jarku a znova sa to len zasunie. Voda, páčka normálna, voda ide parádne. A má aj sitko, na veľké sitko, dobre utesnené, dobre sedí, že vlastne nepreteká, že bordel neprejde pomedzi sitko. V balení bolo vlastne všetko potrebné, je to taký komplet, batéria, dávkovač mydla, sitko, sifón, s pripojením na odpad a aj hadičky dostatočne dlhé na pripojenie. Keď už to je zapojené, tak to ukážem len takto. Je tam dostatočne dlhý sifón či rúra odpadová harmoniková, potom táto tenká je na prepad a sifón je teda akože riadne mohutný. Zatiaľ netečie ani nič, takže to je v pohode. Zloženie keďže tu máme v altánku, tak zloženie do zimného stavu je úplne jednoduché. Vodovodná batéria sa sklopí na púšťanie vody, cicik sa odkrúti. Páčka. A len sa zavre. Vznikne z toho pekná plocha, čistá, ktorá nezavadzia, nevadí a v zime je to pekne odložené. Takže to je všetko. Pre ďalšie tipy nás kľudne sledujte, či už na Facebooku alebo na webe kuptoščiny.sk. Čaute.